Pochválený bude Ježiš Kristus. V tomto videu by som sa chcel úprimne zo srdca, s láskou a so súcitom voči všetkým vám ospravedlniť a poprosiť o odpustenie za chyby, ktoré som urobil v minulosti. Čo ma k tomu viedlo, čo ma k tomu nejako povzbudilo? Niekoľko stretnutí. Prvé to bolo tam vo mojej misii v Rusku, kde som pochopil, že cena odpustenia, milosrdenstva, súcitu a skutočnej lásky je väčšia ako neustále hádanie sa, škriepenie sa za spravodlivosť, pravdu a tak ďalej. Hľadanie pravdy v skutočnej pokore a v láske. A už tam som sa rozhodol, že by som chcel ísť touto cestou skutočného súcitu, srdce plné súcitu, pochopenia, lásky, odpustenia a nezatvrdzovania svojho srdca. Ale nebola možnosť, pretože tam máme zablokovaný Facebook aj YouTube. No a keď som už prišiel teraz na Slovensko, tak už som chcel, ale nie vždy sa darí to zorganizovať a nejako urobiť. A myslím, že to bolo vynikajúce, pretože ja som teraz na svojich cestách stretol niekoľko prekrásnych ľudí, ktorí mi pomohli ešte viacej, tak ako obnovili tú túžbu. Takže ja začnem v sile, že ktorá sila to bola silnejšia postupne. Že nedávno som bol na svätej omši v Košiciach v katedrále svätej Alžbety, ktorú viedol a ktorú celebroval arcibiskup Bernard Bober. A počas tejto svätej omše bola nádherná pobožnosť, odprosujúca pobožnosť za všetky chyby cirkvi, ktoré ona spôsobila ľuďom okolo seba v priebehu mnohých stáročí, aj v nedávnom čase. Mňa úplne chytilo za srdce a úplne ma porazila tá pokora a súcit, s ktorým otec arcibiskup Bober tak nádherne prosil o odpustenie a prosil, aby si ľudia nezatvrdzovali srdcia, aby mali to srdce otvorené pre odpustenie, pre súcit. Mnoho toho, mňa to porazilo, tieto jeho slova, jeho postoj, to, ako on s takou hlbokou pokorou a s takou dobrotou a láskou to hovoril ľuďom. Každé to tá jedna prosba za nejakých ďalších ľudí. A to ma úplne akože dostalo najviac silne, to na mňa zapôsobilo, takisto aj stretnutie s ním, potom jeho dobrota, jeho taká aj strohosť, ale predsa len dobrota. A takisto niektoré videá, ktoré som si teraz aj predtým pozrel, otca biskupa Jozefa Halika, ktorý hovorí o takisto milosrdnom Ježišovi, o láske, o odpustení a o tom, ako začať znova, ako v tých videách, ktoré má, ako začať od znova nové srdce. Tak ma taká tiež povzbudil, ako potreba toho chytenia sa ruky Božej a potreba toho spoločenstva okolo, ktoré podrží v tom začatí znova, od znova. A takisto veľmi krásne stretnutie s otcom biskupom Františkom Trstenským, ktorý proste ma porazil. Bol som tiež na vysviacke, ktorú on sám viedol a na spišskej kapitule. Ma úplne porazilo, úplne ma to tak úplne dostalo. Jeho dobrota, taká láska, taký prekrásny vzťah nielen ku tým diakonom, ktorých vysviecal, ale aj ku ostatným kňazom dookola.
Takisto za prekrásne stretnutie, ktoré som mal potom s ním osobne. Tiež strohosť, ale zároveň taká otcovskosť a taká dobrota a láska, s ktorou ma prijal a s ktorou sme sa proste vynikajúco porozprávali. Ďakujem veľmi pekne za to stretnutie. Takisto ma to veľmi silne oslovilo. No a takisto s otcom biskupom Žilinskej diecézy Tomášom Galisom. My sme sa stretli ešte niekoľko rokov dozadu a takisto ma porazila jeho pokora a jeho odovzdanosť, ako viedol a prežíval tie začiatky Žilinskej diecézy. So mnou sa podelil s tým. A jeho otcovskosť, s ktorou ma prijal, takisto a jeho dobrota a láska, ja si to veľmi dobre pamätám. No a mnoho iných stretnutí, postupne aj ľudí, s ktorými som sa rozprával. Mnoho všetkého, čo plýva na mňa. Predovšetkým moja túžba začať od znova. S takým naozaj, s takou túžbou a s takou snahou o súcitné srdce. Srdce plné súcitu. To si myslím, že je o mnoho dôležitejšie ako všetko ostatné. Takže tu v tejto krásnej prírode Tatier, práve teraz idem okolo, tak som si vybral práve Tatry a ten krásny symbol Slovenska. By som chcel sa ospravedlniť a poprosiť o odpustenie a urobiť to úprimne, zo srdca, s láskou ku všetkým vám, ktorých sa dotkli moje akékoľvek chyby v Božích očiach, ktoré som ja urobil a ktoré sa vás dotkli, vás všetkých, kohokoľvek. Hovorím to úprimne, čo teraz poviem. Naozaj nie je tlačený nikým ako neslobodne. Nie je tlačený nejakým strachom, nie z nejakých, neviem čo, ako z nejakých iných dôvodov. Ja to teraz úprimne hovorím s láskou, pretože to ja chápem, rozumiem a predovšetkým so snahou o súcit. Chcem sa ospravedlniť a chcem poprosiť aj o odpustenie všetkých tých, ktorých sa dotkli rôzne slová, ktoré som povedal na Facebooku aj v YouTube rôznymi spôsobmi, ale predovšetkým rôzne chyby, ktoré som urobil a ja si uvedomujem, že ja nie som dokonalý človek, tiež robím chyby ako každý jeden z nás. Len dôležité je tie chyby priznať a oľutovať a začať od znova. Ako aj biskup Jozef Halko to spomínal v tom videu a ja mu ďakujem za to. Takže predovšetkým za chyby, ktoré som ja vo svojich vyjadreniach na Facebooku alebo na YouTube vo videách povedal o Svetom Otcovi. O Svetom Otcovi spojení s vakcínami. A o našich otcoch biskupoch spojení s vakcínami takisto. Ja si uvedomujem, že to bolo nie správne a nie múdre. Uvedomujem si, že to bola chyba a ja si uvedomujem, že to nie je jednoduché. A to nie je tak ľahké, ako sa nám všetkým to zdá, viesť celú cirkev, viesť diecézy, viesť slovenský národ v tých našich veriacich ako otcové biskupy a Svätý Otec. A nie je to jednoduché a predovšetkým to nebolo jednoduché v tých časoch, keď to všetko bolo. Ani teraz. Ja si to plne uvedomujem a ja si to uvedomujem, že to nie je jednoduché a že kto vie, ako by som ja, ako by sme my reagovali v tých rôznych situáciách, či by sme nenarobili také katastrofálne veci, že to by bolo strašné. Takže ja si to uvedomujem. Ja prosím o odpustenie aj otcov biskupov, aj Svätého Otca, aj veriacich, ktorí boli tým nejakým spôsobom dotknutí. Chcem, aby tie videá, všetky tie vyjadrenia vymazať tie časti, ktorých to všetko tam je, tak, aby tie moje vyjadrenia na internete všetky boli očistené od tých všetkých chýb, ktoré som narobil. A prosím o láskavé srdce plné súcitu aj našich otcov biskupov, aj našich veriacich, aby
nezatvrdzovali svoje srdcia, tak ako to aj otec arcibiskup Bober v tých modlitbách nádherne vyjadril a prekrásne, pokorne povedal: prosím, nezatvrdzujte si srdcia. Nezatvrdzujte si svoje srdcia. Majte ich otvorené pre odpustenie nám. Keď to cirkev robí tak krásne, otvorene, hlboko, pokorne za všetky chyby, ktoré sa udiali v minulosti. Ako ja môžem zostať len tak proste myslieť si, že všetko, čo som urobil a povedal, bolo bezchybné. Ja takisto robím veľa chýb a možno, že aj urobím veľa chýb, len naša úloha je predovšetkým milosrdne a súcitne sa pozerať na všetko, čo sme urobili, priznať tú svoju chybu a poprosiť o odpustenie a, ako povedal aj biskup Jozef Haliko, začať odznova spolu s Bohom, s jeho milosrdnou rukou, s milosrdným Kristom a spolu s tou aj spoločenstvom, ktorý ťa v tom podporí a pomôže. Všetky tie vyjadrenia, čo sa týkajú ešte raz Svätého Otca a biskupov spojení s vakcínami, ktoré boli v mojich videách, ja ešte raz prosím o odpustenie a ospravedlňujem sa za tie vyjadrenia. A takisto to krátke vyjadrenie, ktoré som jednou urobil o vojne na Ukrajine, ktoré som potom v zápätí hneď zmazal a na prosbu môjho biskupa sa k týmto veciam už viac nevyjadrujem ani na internete, ako ste si všimli. 3 roky ja som nepovedal na internete, ani na YouTube, ani na Facebooku nič, pretože jednak preto, lebo sme sa dohodli s otcom biskupom, ale aj preto, lebo u nás tam sa tieto internetové portály ako Facebook, Instagram a YouTube zablokovali úplne pre všetkých a pre mňa to bolo veľmi zložité to nejakým spôsobom obchádzať tak, aby som sa tam dostal, takže ja som to nechal tak. Takže 3 roky som sa nevyjadroval, ja dúfam, že Pán cez ten čas aj mňa, aj vás nejakým spôsobom dával do poriadku, uzdravoval tak, aby sme nakoniec všetci spoločne dosiahli nejakú takú radosť z cesty za Pánom. Takže aj za to vyjadrenie, čo som urobil, to jedno vyjadrenie o Rusku, takisto a o Ukrajine, prosím o odpustenie a ospravedlňujem sa za neho. Ja si uvedomím, že ja nie som Boh, aby som sa vyjadroval presne k tomu a nejako ešte aj pravdivo, pretože len Boh vie tú pravdu, čo sa tam naozaj deje. A hlavné, čo je z mojej strany a zo strany každého jedného z nás, prosiť Boha, ktorý všetko vie a všetko riadi, aj tieto situácie v celom svete, aby On našiel spôsob, ako zmäkčiť srdcia, ako ich otvoriť na mier a na to, aby sa navzájom my všetci tu na tomto svete milovali a nie zabíjali. To jednoznačne. Takže ja priznávam, áno, boli to chyby a mnoho aj ostatných chýb, ktoré som urobil a v svojich slovách a svojich vyjadreniach nie len na internete, ale aj v svojich osobných stretnutiach s niektorými ľuďmi. Ja viem, že viacerí ľudia máte na mňa ťažké srdce, pretože v svojom zápale a snahe, čo si povedať to najlepšie, ja som niekedy povedal aj to, čo teraz ľutujem a naozaj to nebolo správne, bola to chyba, takže vopred ďakujem za to, že nebudete to nejako rozmazávať a nebude to nejako spochybňovať, ponížovať v komentároch všelijako pranierovať. Je to úprimné zo srdca, úprimná prosba s láskou a s naozaj súcitom ku všetkým, ktorých som ublížil. Keď máte dostatočne pokorné a láskavé srdce, tak to prosím vás príjmite a nezatvrdzujte si svoje srdcia. Prosím, nezatvrdzujte si svoje srdcia. Ani vy, otcovi biskupy, prosím, ani vy, drahí veriaci, ani nikto iný, ktorý sa to dotklo. Takže ešte raz, ja sa budem snažiť a ja už sa snažím všetko dávať do poriadku, aj na tom internete, aj očisťovať to. Všetkých, ktorí to nejakým spôsobom prevzali a majú to na svojich stránkach, tieto moje vyjadrenia, ja prosím, aby ich zmazali. Ja viem, že niektorí ste veľmi takí tvrdí v tomto a chcete to tam nechať. Ja rozumiem vášmu zápalu, ale ak je vo vás láska a súcit,
aj voči mne, tak vás prosím, aby ste to všetko povymazávali, aby na tom internete zostala naozaj len tá Božia dobrota, Božia láska, súcit vzájomný, aby sme všetci dokázali jeden k druhému prejavovať tú dobrotu, lásku, súcit, porozumenie, ku ktorým nás aj vyzývajú naši otcovia biskupy, aj Ježiš sám a ja takisto vyzývam každého jedného z vás k tomuto súcitu, pretože ja chápem, že takto sa dá viac dosiahnuť v živote takým vzájomným pochopením, dobrotou, súcitom, aj keď strohosťou niekedy, tak ako otcovia biskupy so mnou niekedy stroho rozprávali, ale vždy to bolo s takou dobrotou a láskou a takým otvoreným srdcom a ja im za to ďakujem veľmi pekne. Aj všetkým ostatným, s ktorými som sa ešte nestretol, aby som sa chcel stretnúť a osobne sa spoznať. A takisto aj poprosím o odpustenie všetkých otcov biskupov, ktorých som nenavštívil a mal som navštíviť, aby som sa s nimi porozprával, aby ma spoznali a aby boli pokojní, ak prichádzam do ich farností, že neprichádza nejaký človek, ktorý chce robiť čosi zlé a človek, ktorý chce spájať a chce pomáhať ľuďom prísť k tomu súcitu srdca. No a samozrejme ten nový začiatok, prečo to všetko hovorím, pretože chcem naozaj začať na Facebooku aj na YouTube, ak sa mi to také niečo samozrejme bude dať tam na mojej misii, lebo tam to mám zablokované, neviem, či sa mi podarí. Ale rozhodne chcem odteraz hovoriť naozaj hlboko duchovne veci, ktoré sa spájajú s našim duchovným životom a týmto by som sa chcel zaoberať vo svojich príhovoroch k vám, vo svojich slovách, ktoré by som chcel písať, aby tieto moje slova vždy privádzali každého človeka ku milosrdenstvu, dobrote, pochopeniu aj tých nepriateľov, aj ľudí, ktorí vám robia zlo, aby aj tých ste dokázali v svojom milosrdenstve a hlbokom Kristovom súcite, ktorý má ku každému jednému z nás sám Kristus, aby ste dokázali aj takých ľudí prijať súcitne, porozumieť a odpustiť už dopredu a vyjadriť dokonca túžbu po ich šťastí, po ich obrátení a po ich túžbe po dobre a po šťastí. A aby sa naozaj každý jeden z nás k tomu šťastiu približoval, tomu šťastiu duše, ktoré je v zjednotení s Bohom, v plnení Jeho vôle. Ja som takto pocítil, že toto je Božia vôľa, takto vám to povedať. Ja rozumiem, že každý jeden z vás má svoje nápady a svoje príčiny, prečo vám bude odsudzovať a tak ďalej, no len týmto vás chcem poprosiť, aby ste ma neodsudzovali, aby ste to prijali ako môj akt dobroty a lásky a prosby naozaj ako takého pokánia za všetko, čo som povedal nie je správne. Že chcem naozaj začať spolu s vami taký nový začiatok a chcem, aby ste mi tiež podali tú pomocnú ruku ako spoločenstvo a tým neodsudzovaním, ale naozaj prijatím toho, čo hovorím v pokore, neodsudzovaním nikoho, prosím, nikoho, neodsudzovaním nikoho. Nikto za tým nestojí ani nič, ani ma nikto k tomu nenutí. Ja toho hovorím úprimne zo srdca s láskou ku všetkým, ktorých som ja urazil alebo nejakým spôsobom poškodil svojim vyjadrovaním. Takže ja veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí prejavili tento súcit, dobrotu, lásku a milosrdenstvo a už mi odpustili. A samozrejme všetky ostatné vyjadrenia, ktoré sú spojené s láskou, s dobrotou, ktoré sú namierené na súcit a pokoru, tie vyjadrenia zostanú na internete, nebojte sa, všetko to zostáva a posnažím sa všetko ostatné dať do poriadku a očistiť, takže aj týmto vás prosím o odpustenie, povzbudenie, vzájomné porozumenie a lásku. Ďakujem, že ma za toto neodsudzujete, ale máte srdce, ktoré sa nezatvrdilo a ktoré túži po Kristovej láske, Kristovom odpustení a Kristovom súcite. Ďakujem veľmi pekne. Tak niekedy možno, že ešte sa uvidíme. Ja možno takých niekoľko videí ďalej budem natáčať a budem vám posielať a dúfam, že tieto videá
vám všetkým budú slúžiť na rast a na rozvoj. Nech vás k takýto túžbe po srdci plnom súcitu, porozumenia, lásky, dokonca aj k všetkým, ktorí sú proti vám, ktorí vám aj robia zle. Tak ako to Kristus povedal, keď milujete tých, ktorí vás milujú, čo také veľké robíte, to aj pohania robia. Ale milujte tých, ktorí vás preklínajú, žehnajte ich a majte to srdce plné lásky aj k nepriateľom. A toto je niečo, čo ja tak začínam viac a viac chápať, k čomu vás chcem aj pozvať. Aby sme aj k týmto všetkým mali srdce plné súcitu a porozumenia, neodsudzovania a odsúdenie nechali na Pána Boha. On lepšie odsúdi. Aj trest za to, čo nám kto si robil, nechali na Pána Boha. On ten trest tak urobí ako liek na dušu tých ľudí, ktorí nám robili čosi zlé. Aj pomstu. Nemstili sa, tak ako hovorí aj Boh v Svetom písme, v Biblii. Nemsti sa, ja sa pomstím. Menej prenechaj pomstu aj súd. Je trest tak. A vy ste dôverovali Bohu, že On sa pomstí za vás, ale tá jeho pomsta bude liekom pre dušu tých, ktorí vám ublížili. A On to jediný vie urobiť tak, aby to bolo skutočne privádzajúce tých ľudí k obráteniu, k dobru a k večnému šťastiu. Takže toto je ten princíp lásky k nepriateľom, že im už teraz želáte, odozdávajúc ich úplne do súdu Božieho, ktorý je absolútne spravodlivý, absolútne milosrdný a plný lásky, do trestu Božieho, ktorý je liekom na dušu, a do pomsty Božej, ktorý privádza, tá pomsta Božia privádza ľudí k uzdraveniu duše a k túžbe po večnom dobre a večnej láske. Takže k tomuto srdcu plným súcitu, túžbu po ňom, nech vás neustále žehná obrovskou riekou Božích milostí, obmýva, očisťuje, uzdravuje, oslobodzuje, posilňuje a zjednocuje s milosrdným a súcitným Bohom. Nech vás k tomuto žehná Boh Otec, Boh Syn i Boh Duch Svätý. Amen. Ďakujem veľmi pekne za porozumenie a pochopenie. Nechcem rozvádzať dopodrobná všetky tie chyby, ktoré som robil. Ja myslím, že každý jeden z vás rozumie a chápe, o čom hovorím. Len jedno som chcel týmto videom, aby ste si, prosím, nezatvrdzovali srdce. A aby ste ho otvorili pre súcit a porozumenie a odpustenie aj voči mne. Ďakujem.